povinnosti inštruktorov, aby sa dodržala aj nebezpečný dodatok, aby na auto nebola nejaká otočka, nejaký výstrel tam, kde nemá ísť. 4 úlohy. Je to streľba za pohybu na statické ciele, presne to, čo sme robili minule. Ďalej je to streľba pri zmene primáru za sekundár a posledná úloha je weapon handling. Záver vzadu, skontrolujem, seba skontrolujem, zbraň skontrolujem, takticky to prebijem. On dostrelí môj terč, skontroluje jeden, druhý, že sú vyriešené, hotovo. Up! Podole! Nie! Neber! Dobre? A teraz toho sa ti začne stávať bez toho, aby som povedal poď hore. A teraz toho sa postaví a tam to je iné. Hej? Takže nie sú schovajte, hej, schovajte si tu, a môžete fungovať. Poď hore! Tanko dole!